vítal pri príležitosti odhalenia pamätnej tabule Rudolfovi Hečkovi. Vítam tu na Súčanov na čele s pánom starostom domácich, tiež na prítomnosť pána starostu, a poprosil by ich, aby tomu niečo povedali. Dovolte mne srdečne privítať na tomto odhalení pamätnej tabule vzácnu návštevu z Dolnej Súče, ktorá prišla, aby si uctila nášho rodáka Rudolfa Hečku, ktorý sa narodil tu v tomto dome, tu vyrastal, ale pôsobil a celý jeho život bol spojený s hudbou, pôsobil v Dolnej Súče, kde na ho nezabúdajú, a sme radi za takúto iniciatívu, že si našli čas a prišli takto slávnostne vzdať čest, vzdať hold nášmu rodákovi Rudolfovi, o ktorom už ale asi viacej povie pán starosta, ktorý ho má, tak ako by som povedal, maličku ako domáceho. Ďakujem ešte raz za pozvanie a za tú možnosť sa zúčastniť tohto krásneho momentu. Ďakujem. Ďakujem aj ja za slovo, vážený pán starosta, vážené dámy, vážení páni, vážená rodina Hečkovcov. Som veľmi rád, že tu dnes môžeme takto stáť. Je nám veľkou cťou, že sme sa mohli zavítať a práve s detskou dýchovou hudbou Rudolfa Hečku, kde na čele dlhé roky stojí pán Vladimír Vavro. Ja tvrdím a som presvedčený o tom, že je to práve taký nástupca pána Rudolfa Hečku. Pán Rudolf Hečko bol pre nás aj je a navždy zostane výnimočnou osobnosťou obce Dolná Súča. Máme po ňom pomenovanú aj základnú školu s materskou školou Rudolfa Hečku a takisto detskú dýchovú hudbu, ktorá minulý rok oslávila 90. výročie svojho založenia. Pán Rudolf Hečko bol organista, učiteľ hudby a aj s pani manželkou u nás v obci vychovali viac než 100 hudobníkov za svoje pôsobenie a naozaj je to veľká osobnosť, čo sa týka prínosu pre našu obec a pre dýchovú hudbu. Takže som veľmi vďačný pánovi Hečkovi, že sme tu mohli dnes zavítať a že pripravil takúto pamätnú tabulu pre teda nášho rodáka, ale predovšetkým pre ich pokrvného príbuzného. Ja len ešte v skratke by som rád povedal, ako som vlastne natrafil tuto na pána Hečka. Minulý rok, respektíve tento rok, v júni sme oslavovali 50. výročie dýchového festivalu Hečková Súča. Bol to 50. ročník, čiže polstoročnica tohto festivalu, ktorý je organizovaný práve na počesť pána Rudolfa Hečku. A vzhľadom na to, že som chcel sa dopátrať k pokrvným príbuzným, ktorí preberú pamätný list in memoriam pri tomto ročníku okrúhlom, tak cez sociálne siete som sa dopátral na pani Hečkovú a teda neskôr na Matúša Hečku, cez ktorých som sa skontaktoval 2 dní pred touto udalosťou, týmto podujatím, a tam skrsla táto myšlienka s pánom Jozefom Hečkom. A som rád, že sa to podarilo a dnes tu stojíme. Ďakujem ešte raz za pozvanie, pán Hečko, aj pán starosta, a myslím si, že môžeme prejsť k tomu samotnému odhaleniu. Ďakujem ešte raz. Sme ju teraz hrali, takže na tom mal veľkú zásluhu a my vám ešte teraz tu zahráme jeho taký venček ľudových piesní, ktorý tiež pán Rudolf Hečko vypravil. A to bude z našej strany všetko, my potom ešte budeme účinkovať v kultúrnom dome. Ďakujem vám za pozornosť. Tam je dobre bývať, neohrudne se len sa chodia dívať. Tak ja to krajina s černým odbojčekom.